Starne to, Piere. Poďme ďalej, poďme hold your own. Trošičku som sa rozostával. Musel som. Pretože, ako vidíte dole, mám 85 healthu. Skápal som zase dvakrát. Jedenkrát to bol vlk, ale problém je, že ja idiot som chodil v noci vonku. A v noci je tu čierno-čierna tma a problém je, ak si dáte fuck you, všetko je OK. Vidíte, ale ak vás niekto napadne, potrebujete vytasiť zbraň a je totálna tma. Absolútne neviem, kde strieľať. Chcel som ušetriť trošku času, že si naťažím, bohužiaľ v tejto hre nejde spať, takže chcem niečo robiť aj v noci, ako to tu nechať bežať. A raz som skápal, keď som to bežať veru nechal. Mali sme postavené len tieto dve steny, tak som sa tu postavil proste a nechal som kraftiť šípy. Pretože ideme k traderovi a chcem mať niečo na obchodovanie a šípy mi prídu taká normálna voľba, pretože je to len kameň a drevo. Tak som tu stál, počul som kroky za sebou, ale reku, tak máme steny, seriem na nich a začali po mne páliť. A teraz netuším, či tie steny majú kolíziu, ale myslím, že áno, ale oni ma strieľali cez okno. Tak som postavil aj nejaké steny, ktoré okna nemajú. Zašívam sa potom na kraftenie tuto, tak nechávam to tu kraftiť. A tuto ma zatiaľ nezabili. Dobre, nevadí, takže ďalšia smrť, dokonca dve. Bude aspoň sranda dvíhať si ten hold zase hore, keď na to prídem. Ďalšia vec. Jade Tiger, aspoň dúfam, že to čítam správne, mal dobrý postreh, pretože ten fight bol minule úplne strašný. Ak sa chcete vyhnúť hunterom, keď strieľajú, potrebujete sa uhýbať do strán. Niekedy nabehnú až moc blízko, takže sa potrebujem hýbať. Momentálne, keď sa hýbem, tak tá zbraň je v pohode. Strieľa tam, kam potrebujem, ale ako náhle stlačím aj sprint, pozrite sa, čo tá pištoľ urobí. Ja som si to predtým nevšimol a videl som samozrejme krížik, tak som pálil. Ale pozrite, kam tá zbraň strieľa. Niekam úplne do prdele. Díky moc, kámo, ja som si to absolútne vôbec nevšimol, takže ten fight je trošku obťažnejší, keď potrebujem prešprintovať a máte stres, máte chaos a vtedy nabehli dvaja, tak fakt som nechcel skapať toho healthu, už by som nechcel stratiť veľa. No a vlastne toto je úplne useless, takto. Alebo ak šprintujem, nech sa mi stratí ten crosshair, nech viem, že proste strieľať nemôžem, nech mi zmizne počas sprintu. Je to také dosť divné, ale tak hádam, na to zvykneme a preto aj tak používam luk, lebo tá pištoľ je... Dobre, toto je náš house. Začiatočný, trošku som to tu rozostával, toto bude poschodie, nemal som viac klincov, aj keď už som zase nejaké nazbieral, ale do stavby sa pustíme neskôr, alebo to budem lepiť offline, pretože toto tu je strašne zdlhavé, strašne. Nepamätám, ktorý deň sme končili, ale momentálne máme deň 8. Takže nič, len ťaženie, klince, sem tam prídu huntry, nejaké klince donesú, čo pomôže, ale to stávanie je strašne zdlhavé. Nevadí, ale máme konečne nejaký baráčik, kde sa môžeme aj zavrieť. OK, tak čo berieme k traderovi? Mám nejaké luky, hádam bude chcieť. Mám nejaké šípy, chcel som zobrať ešte sforge. Mám nejaký koper, ja zoberiem asi polovicu. Zoberieme 8, pretože koper zatiaľ, neviem, nenašiel som nejaké využitie, možno na nejaké recepty bude treba, ale medí máme dosť, takže ja skúsim, či to nebude trader chcieť. Co stávanie mi aspoň uklodnilo trošičku nervy po tom turistickom simulátore z minulého dielu, pretože ja aj ten quest to bolo na nervy. Nie je to žiadna krása, nie je to nádhera, ale poslúži to dobre. Fajn, poďme do sveta. Máme quest, že máme navštíviť tradera, tak poďme konečne skúsiť niečo nové a vypadnúť z tohto hnusného ostrova. Aspoň na chvíľku. Tuto myslím, na tomto ostrove ani žiadna baňa nie je, takže sa tu k iným materiálom nedostanem, takže budem musieť ísť zrejme na ďalší ostrov, aby som mohol stavať ďalšie crafting tabley a aby sme sa vôbec posunuli ďalej. A ideálne by bolo mať loď, ale ešte neviem ako k nej. Uvidíme, možno to bude questom. OK, takže trading post 25, ideme. Varpujeme na ďalší ostrov. Aha. A, máš tu nejaké veci. Ti to vyberiem, možno niečo pokúpiš. Trošičku to tu omrkneme, kým pôjdeme za traderom. Aha.
Tak nejaké tieto party by si mohla chcieť, pretože ich mám milión a tá pištoľ mi lezí na nervy. A hodne. Pozriem na mapu, aký je ten Trader Island veľký. Nie, ten je malinký. Tak asi zrejme túto baňa nebude. Trader chest. Aha, no na to prídeme, ako to funguje. Zatiaľ to chcem obehnúť. Či náhodou ešte nejaký fajn loot. Ale nie, ešte tuto je nejaký domeček. Tak, smeti. Múka, sklo, drevo. A ty si kto? Jack. No dobre, nebudem s tebou kecať, lebo možno to je quest a celé to zabugujem. Poďme podľa questu. Dobre. Craft a shipyard. Super, ideme na loď. Vybavené. No ale teraz by som ti chcel predať nejaké veci. 250 čípov. Ako ti to predám? Aha, áno, pravím. Predať všetko. Total price 500. Akože tie šípy, vyrábanie tých šípov je strašne zdlhavé. Týchto 250 šípov, ja neviem, či som nevyrábal možno pol hodinu čistého času, kým sa to navyrába. A to nehovorím ešte o ťažení. Fajn, máme 1456 peňazí. Nezaujíma ťa pokazené jedlo, no tak dobre. A čo party? Koľko máme? Jeden? Sel, dobre, zober si. Máme toho dve plné bedne doma. Ja ti ešte nanosím, ak chceš. No ale máš nejaké jedlo, mictiu. Daj, prečo nie? Koľko máš? Jednu za 10? Daj. Tak jedlo si nakúpime. Jedlo sa hľadá ťažko. Surové kura. Daj, vezmeme. Máš dobré veci. Dobre, chceš luk? Prečo mi... Za 5. No tak to sa absolútne neoplatilo vyrábať. Takže šípy. Šípy sú dobrá voľba. Aj keď sa to dlho kraftí, ale aspoň niečo robiť v noci. Nechám to bežať, skriem sa do rohu a nech si krafti šípy. Poháre si narobíme. Pečené kura. Za koľko? Za 6, daj. A taktiež asi benzín. 24. Benzín zoberiem, pretože benzínu bude treba. Medené káble, to si môžeme navyrábať. Skúsime tu meď. Koľko? Dám ti jednu. Za 4? To ti nedám. A káble? 1 za 1. Si na hlavu, vieš čo to treba kraftiť? Tak myslím, že máme. Ja to tu len tak v rýchlosti preletím, či nenájdem nejaký dobrý matroš, alebo respektíve iný matroš, ktorý sa spavnuje u nás. No, mám železo. Á, počujem kroky. Takže tuto máš hantrov. Ajajajajaj. Možno, dúfam, že už ho nebudeš potrebovať zabíjať do questu. Á, Gacek, tráf sa už. Dokonca dvaja. Dobre, jeden. A kde je ten druhý? Tu. Á. Ty špína, jak si ma trafila? Aha, vy ste tu dvaja. A ja nemám staminu. Dobre, jeden. Ajaj, trafíš sa, Gacek, už. Tak toto bolo tesné. Rýchle lekárničky. Kriste, pane. Nemám miesto. Dobre, niečo zožerieme. A koľko dáva tá polievka? 40. To by malo byť fajn, pretože uvidíme, či nám to dvihne wellness. A nie, dvihlo nám to health, takže potrebujeme dobré jedlo, presne ako v 7 days. Máme quest, že máme postaviť shipyard, ale ja ho nikde nevidím. Pozrieme do questu. Soul bench. Aha. OK, takže potrebujeme ísť domov a vyrobiť pílu. No dobre, seriem na železo, nejaké železo máme. Ak bude treba, prídem sem ešte ťažiť, ale uvidíme, koľko bude treba na ten shipyard. Tento ostrov vyzerá zaujímavo. Zamrznutý. Fajn, poďme domov. A kde je domov? No a neviem, ktorý je náš. OK, nevadí. Ideme, pozrieme. Aspoň to otestujeme. Ktorý je náš? A, trafili sme. Takže jednička je naša. Škoda, myslel som, že bude predávať aj nejaké
nejaké materiály ako kobalt a také veci, čo nám treba ďalej, ale zrejme nie. Musíme si to objaviť sami. Soul bench potrebujeme. Soul bench, tu je. 25 klincov, 20 iron ingotov. Kriste, pane Bože. Mám 5, takže potrebujem ešte 4. A pôjdem zrejme na ten Trader Island pre železo. Pretože u nás to tu už je dosť vykradnuté a nechce sa mi tu behať hodinu. Tamto je predsa trošku menšie. Takže vyložím matroš a pôjdem tam. Vidíme sa za chvíľku. Boha vášho. OK, mám 100 železa. To by malo byť 20 ingotov, čo by malo byť presne. A plus doma nejaké zásoby, lebo Kriste, pane, neviem, koľko bude zase treba na tú loď. Čo na loď? My teraz ideme postaviť soul bench. Z toho postavíme ešte len ten shipyard a až tak budeme stavať loď. Takže som zvedavý, koľko materiálu, pane Bože, to ťaženie. Boha tvojho aj s vlkom. Kde je, keby som ho aspoň videl? Seriem na teba, čau. Už chcem ísť domov. A, tuto je prístav, chvála Bohu. Fajn, go home. Nech pokročíme. P1, use, OK. Mám pocit ale, že ten shipyard by sme mali stavať pri vode, nie? Takže to bude chcieť ešte nejaké foundationy. No uvidíme, ako to bude vyzerať. Ale zrejme to bude chcieť aj nejakú foundation, aby sme si postavili nejaké molo. Hádam. Neviem, uvidíme. Koľko máme ingotov? Natopíme ešte asi 10. Chcem si nejaké železo nechať. Neviem, čo všetko budeme potrebovať. 4 minúty, zase máme čas. Pane Bože, v tejto hore všetko trvá. A nie je tu čo robiť. Pomedzi to zatiaľ. No dobre. Na soul bench by sme mali mať. Poďme na to pozrieť. Hodíme sem všetky veci. Čo je tam treba? A soul bench. Jedenkrát. Craft. 3 minútky. A myslím si, že budeme potrebovať ešte drevo. Tak ja zatiaľ vybehnem na drevo. Nerespawnili sa mi tie veľké stromy. Tak ja to tu budem rúbať, nech máme čistú cestu. Na pláž. A hotovo. Daj. No, kam ťa dáme? Je tma, takže zatiaľ tuto. Potom preložíme, ak bude treba. No ale modely tu majú spravené fajn. Aká pílka. Dobre, čo vieš vyrobiť? Chicken coop. Plantbed, toto, aby sme si mohli pestovať, ale fertilizer nemáme. Dobre, uvidíme, kde sa to robí. Shipyard, toto to je 35 klincov, 50 dosiek. Aha. Ale môžeme tu vyrábať dosky, aspoň ich nemusím vyrábať v inventári, čo je fajn. 10 a craft. Minúta 30. Ja pozriem, koľko sa to robí u mňa v inventári. 10, áno, craft, ja to zruším. 4,59, fajn, takže pílka sa oplatí. Presne toto potrebujem. Potrebujem nejaký workbench, pretože workbench, ktorý by vedel vyrábať veci, ktoré vyrábam ja v inventári. Pretože napríklad, keď som dával vyrábať čipy, ten čas je brutálny. Nejakých 60 čipov, myslím, že je nejakých 10 minút a tých 10 minút čumím do blba. Potom si spomeniem, že potrebujem súrne niečo vyrobiť, tak musím tie šipy zrušiť a potom to ide zase od znova. Jediná cesta je robiť to v malých dávkach, menších, robiť to dajme tomu po 2, po 3, nech sa to priebežne vyrába a ak potrebujem vyrobiť niečo iné, proste zruším zase celú lineu, vyrobím si to, čo potrebujem a zase to tam nahádžem. Ale potrebujeme nejaký workbench, ktorý vie vyrábať to, čo mám v inventári. Že to tu postavím, nechám to tu kraftiť, v 7 Days to tak fungovalo. Nechali ste si kraftiť veci vo workbenchi a váš inventár bol len na nutné veci, na vyrábanie nutných vecí. Dosky o chvíľku budú, tu tam môžeme. Ja nemám fiber, 50 fiberu. A to je ten problém, vonku je tma ako v rohu. A pokiaľ chcem zbierať fiber, potrebujem niečo vidieť. Ako napríklad tu. Tuto máme fiber, z jedného stebla dostanem jeden fiber, potrebujem ich 50. Rád by som to ťažil v noci, lenže zoberiem sekeru a bum. Nie je vidieť absolútne nič a ten fiber musíte trafiť úplne presne. A je nejaký... Ne, proste ho netrafím.
Takže v noci mi neostáva nič iné, iba sedieť na ryti doma a dúfať, že mám čo vyrábať, lebo vonku nespravím absolútne nič. Možno by to chcelo ten mining helmet, ale na to proste nemáme šurky. Kevlar by možno aj bol, plastik, nemám. Flashlight, to ešte nemáme absolútne. Elektrické party, deto. 8 minút, to by malo byť aj do rána, takže ja si dám pauzu. A budeme tu sedieť a čakať na ráno. Aby som mohol ísť až ďalej. Moja skrýša pod schodami, jak Harry Potter. Zase tu chodí aj zelokolo. Dúfam, že ma nezabiješ cez stenu. Ešte ma napadlo, čo ak tú fakľu vyhodím. Teraz neviem, kam som ju hodil. Do boha. Viem si vyrobiť novú? Jaj, chcel sa skúsiť, že keď ju vyhodím, či nebude horieť na zemi, že by som mohol ťažiť popri tom, ale nie. Torčka, klot nemám, pretože nemám fiber a neviem, kde som ju vyhodil, boha. Ak teraz ten hunter nabehne, tak som prdeli. Proste prdeli. Fajn, pol tretie ráno, ale začína svitať. Ja som sa v noci trošku hrabal v inventári a našiel som niečo, Ground Torch, takže môžeme si to tu osvetliť. A to aj skúsim, len chce to klot a klot je 10 fiberu. Fiber, teraz momentálne potrebujem 50, takže to bude pôrod toto naťažiť, ale skúsim naťažiť niečo viac, aby sme si dali aj tie fakle. Á, z týchto dostávam dvakrát, plus drevo. Tak to možno nebude až taký pôrod. Prasiatko. Mesko. Výborne. Tak, poď, bude slanina. Áno, dve. Dvakrát slanina z jedného prasaťa. Fajn, mám 100 fibru. Takže vyrobíme 5x klot. Minúta 30 a 50 nám treba na výrobu shipyardu. Tak, zatváraj, nech neťahá. Kde to? Tu. OK, shipyard. Máme všetko, konečne. Jedenkrát. Bum, 3 minútky. Fajne, ja idem ešte ťažiť ten fiber. To sa hodí. A z týchto malých dostávam aj drevo, takže... Kindervajce. Á, máme. Shipyard je hotový. Hurá. Teraz sa pozrieme, ako to vyzerá. Aha, takže ty potrebuješ foundation. Skvele. Dobre, ideme postaviť dock, takže postavím ešte dvakrát foundation. Ďalší quest, vycrafti loď. Som zvedavý, čo zase na to bude treba. Tu budem ďalšie 2 hodiny farmiť. No, problém je, že mi dochádzajú tie sacharidy, alebo karbohydráty, alebo čo to je. A ja nemám žiadnu zeleninu, takže... Kým sa to vyrobí... Gacek, hľadaj. No, zvierat tu je OK, tu s mesom problém nie je, ale tá zelenina. Ideál je rozbehnúť pestovanie, ale ten growing plot, alebo čo to tam je, chce to fertilizer a ten netuším absolútne vôbec, kde sa vyrába. No, idem uvariť to, čo mám, ale bude to chcieť rozbehnúť farmárčenie hneď, ako to bude možné. Dobre, plastik, potrebujeme nejakú vodu. No, v tomto uvarím jednu kukuricu. Šlak, aby to trafil. Viac vody nemám. A z vody, ktorá je v týchto pohároch sklenených, sa nedá variť. Iba z plastikových. Nerozumiem prečo, ale je to tak. Dobre, ale máme tu tie torčky. Kam vás dám? Dáme jednu tuto. Vidíme, ako to vyzerá. Vyzerá to... vyzerá tak spermia, ale nevadí. Dobre, tuto, kde kraftíme, môžeme dať jednu. Momentálne nemám odhad, ako to svieti a niečo dáme pred vchod. Dobre, dve si nechám, podľa toho, ako to bude svietiť, to ešte v noci rozhodím. Ten dizajn je strašný. Dobre, poďme konečne postaviť to molo, vydrbané. No dobre. A kam by sme dali to molo? Postavíme tu. Tak, tu by som rád plesol ešte jednu. A tuto môžeme postaviť ten shipyard. Dobre, možno budem potrebovať ešte nejakú foundation, ale to vyrobíme potom. Čo máš za problém?
Ty potrebuješ byť... Ono to potrebuje byť... Vieš čo, pôjdeš tu. Výborne, ja tu potom plesnem ešte dvakrát foundation, že máme nejaké to molo. Shipyard, ako to vyzerá? Fishing boat. 10, 50... Netuším, či mám dosť klincov, ale vyzerá, že to by nemuselo trvať až tak dlho. Bežím skontrolovať zásoby, ale máme nejaké železo, takže by som mohol klince aj vyrobiť, takže to by nemal byť až taký problém. Dobre, máme klince, Ježiš Mária, si nepamätám, koľko tam bolo treba klincov. Šlak ma trafí. Bolo treba, myslím, že 10 ingotov, no nič, zbehnem to dole. Len zožeriem zemiaky. Shipyard, fishing boat. 50 dosiek máme, 50 klincov máme, 10 ingotov máme. Crafty, motherfucker, koľko? 2 minúty? Nejaké 2 minútky. Dobre, zoberieme aj biofuel, aj klasický benzín, uvidíme, čo funguje ako. A poďme pozrieť na našu loďku dole. OK, lodička je hotová. Šup. Či na ňu doskočím? Vehicle name. Ľudia by mali mať ženské meno, čo? Tak vieš čo, budeš... Zuza. No tak to poďme testnúť. Lodička. Aha. Drive boat. Dobre, a čo je dole? Fuel and storage. Dobre, má to nejaký storage, to je fajn. No a teraz, bude ti stačiť biofuel? Nie. Niečo to napísalo tam hore? Not valid, OK. Biofuel nechceš, takže dáme ti polovicu z tohoto. 22, dajme tomu. To by malo byť 22 minút? Dúfam, že nie 22 sekúnd. Stov, tu môžeme piecť. Tak loďka vyzerá super, toto sa mi páči. OK, drive. Ja idem rýchle pozrieť na ovládanie. Fajn, to ovládanie tam je dosť chaotické, ale pozrieme na to. Drive boat. Aha, vlastne ovládanie je tu. Dobre, aha. Takže parking, on off. Dobre. Pradie ako kočička. OK, to ovládanie myšou. Dvojité V, forward, reverse a spotlight, num 7. Dobre, niečo svieti. Osmička je speed. Polovičný speed, full speed, štvrtinový speed. Dobre, pôjdeme na štvrtinový speed. Neviem, koľko to žerie. Dobre, naštartované to je. A mal by tu byť ešte kamera. Šoferujeme to buď zhora. Pohľad zozadu. A z kabíny. Dobre, poďme hore. Má to nejaký free look? Nevidím. Dobre. Poďme to testnúť. OK. Asi to chce dvihnúť rýchlosť. Polovičná a full. Poďme. Nejaký benzín ešte mám. Môžem vystúpiť? Nie, nemôžem. Myslel som, že sa tu môžem prechádzať, pokiaľ to ide. To zatáčanie myšov je trošku divné. To by sa mohlo poriešiť. Ale ináč fajn. Hehe, máme vlastnú loď. Že mi došiel benzín, nestráš. Dobre, znižíme rýchlosť. Na štvrtinovú. Myslím, že by som mal nacúvať. Vidíme si pohľad. Tak, a cúvni. Aby som sa na tú loď potom mohol dostať. Škoda, že nevidím dozadu. A. Myslím, že som narazil na breh. Nie je to úplne rovno, ale nie je to ani najhoršie. Dobre, pečko. Vypnúť. Tak,
Si vypnutá? Prečo sa hýbeš? Nehyb sa. Boha, nie že mi odplávaš. Vieš, čo to chcelo, Šuriek? Ale sme na druhom ostrove. Neodplávaš mi, že nie? Nevšimol som si, či tam bola nejaká kotva alebo niečo podobné. Reverse, nie. Dobre, pozrieme, koľko máme fuel. Aha, takže to bolo 22 minút a išli sme tu asi minútku a pol. Dobre, poďme to tu preskúmať. Či nemáme nejaký nový matroš? Potrebujeme nutne ten kobalt, aby sme si mohli postaviť ten advanced workbench. Toto vyzerá byť nejaká hora. Že by pod ňou bola baňa. Aj, zase počujem nejakých hajzlov. Nechcem sa byť. Chcem to tu konečne preskúmať. Nekašli. Dobre, hlava. Ježišmária, tie gun party. Tie party na pištol, tie už si nechajte. Baňa. Máme baňu. Čo sa z toho dymí? Prečo sa z toho dymí? Sa mi nepáči. Pavúk. Fuj. Šieti. Aha. Potrebujem torčku asi. Tak toto bude zaujímavé. Nemám. Drevo a klot. Mám všetko. Dobre, výrob. Lebo tu jednu som zahodil. Fuj, ďalší pavúk. Robíte niečo? Nerad by som skapal. No, vyzerá, že nie. Dobre, tak vás nebudem vraždiť. Neviem, ako v tej bani budem kopať, keď hovno uvidím, ale mám u seba ešte dve, čo sa dajú zavesiť na stenu. Ježiš, tak tu je tma. Čo toto? Dá sa to ťažiť? Nedá. Dobre, poďme ďalej. Ježišmaria, keď na mňa niečo vyskočí, zosriem sa. Ale nevyzerá to zle, vyzerá to dobre. Jaskyňa pavúci. Ježišmaria, vidím nejaké ore. Čo je to? Nevrám mu, že železo, šlak ma trafí, ak to je železo. Železo. Boha vášho, potrebujem iný matroš. Ale toho železa je veľa v tomto jednom orečku. Tie klasické na povrchu majú 10. 20. Ježiš, čo to je? Nekonečné ore? Nie. 23. Z jedného. Ale je to železo, no. OK, poďme to ešte trošku preskúmať. Ale tieto jaskyne sa mi páčia. To vyzerá dobre, to vyzerá cool. Toto sa ide niekam ďalej. Bohyňu, ja dúfam, že trafím von. Ale všade vidím železo. Železo. Čo je to? Ukáž, hliník. 22. Takže neviem, generuje to náhodne? Čo to tam svieti? Toto je nejaké orečko divné. A, skúška. Áno, čo to je? Olej. Ježišmária, to je nekonečné orečko. 42. Tuto máme niečo. Daj. Čo to je? Kobalt. Áno, presne to potrebujeme. Jaj, tak to je fajn. Konečne nejaký progres. 22. Dobre, železo. A, kobalt, ďalší. A ja tu nemám náhradný krompáč. A mne končí. Tak išiel som sa v podstate len previesť. Mám nejaký kobalt, ale teraz by to chcelo nájsť cestu von v prvom rade. Týmto smerom je bejska. Nie som si istý, ale... Nie, toto je slepé. Gácek, je tu mapa? Nie je, dobre. Toto bude trvať dlho. Možno tu skápem aj nahlad. Áno, tamto je východ. A ešte aj tma. Dobre, chce to nájsť našu loď?
Tak som rád, že sme našli baňu. Konečne nejaký posun. Ne? A sme na lodi. Štartuj. Zapneme reflektor. No, trošku to svieti. A smer bejská. Dobre, tak ja si myslím, že na dnes by stačilo. Máme nejaké nové orečka. Ja to teraz potestujem, koľko oreček budeme potrebovať na výrobu tých ďalších workbenchov. Alebo toho workbenchu, čo tam je. Boha, keby som vedel, kde mám prístav. Aha, tuto. Sme doma. OK. Vidíme sa v ďalšom dieli. Zatiaľ sa majte.